Takže zdravím vás úplne všetkých u tohto videa, konkrétne u môjho prvého videa z hry F1 Manager 2024. Vybereme si nejaký tým, zahráme si prvý závod sezóny a vyrobíme si nejaké nové súčiastky na ďalšiu časť sezóny. Takže môžeme si vybrať nejaký tým a buď by som išiel do Ferrari a skúsil by som ich dotiahnuť aspoň na vrchol akože v tejto sezóne, aby sme vyhrali titul buď so Sainzom alebo Leclercom. A potom samozrejme príde Hamilton. A mohli by sme to skúsiť nejako takto. Potom už tu sú tie slabšie týmy ako Haas, Kik, RB, Williams, Alpine, Aston Martin, McLaren, to už je ten vrch, ten McLaren. A potom je tu Mercedes, ktorí sú taký neutrálny, štvrtý najlepší akože na gride. Ale ja by som možno išiel fakt na to Ferrari. Takže poďme to Ferrari, dáme si for name. Môžeme si dať topy. Gaming. First time manager. Som experience, takže môžeme nehať takto. A môžeme ísť na to. Poďme povyvíjať rovno nejaké súčiastky. No, ako som ešte som, akože už sme v tom našom lobby. Mentality máme neutrálnu, niektorí majú tú najlepšiu. A môžeme ísť spraviť nejaké tie facilities, buď vylepšiť alebo postaviť a urobiť nejaké tie nové upgrady, tak poďme na to. V čom sme takí, že čo sme tak viac najhorší, no. Najhorší sme v low speed, medium speed a high speed. Tak ja by som spravil niečo na ten spôsob, že by sme spravili novú podlahu. Dajme tomu, že minieme všetky hodiny na to. A tak vidíte, že to dáva akože mierny boost tým atribútom. Urobíme to na všetko na toto a skúsime, vidíte, zlepší nám to všetko. A tým pádom sa zlepšíme v tých veciach, čo potrebujeme. Ten top speed nabereme v iných, takže poďme na to. Dáme na to pracovať 4 ľudí a môžeme to aj dať kľudne rushed. Potom ďalej spravíme nové bočnice. Dáme opäť lifespan na čo najmenšie. Drag reduction dáme na max. A toto zdvihneme. Ako vidíte, znova trošku nabereme na tie naše slabiny. A môžeme aj teoreticky toto zdvihnúť. Vidíte, sa nám znova zlepší aj high speed. Keby sme zdvihli toto, tak aspoň nepôjdeme do mínusu, ale môžeme to nehať svojím spôsobom takto. Toto by bol ďalší update na náš voz. Úplne môžeme dať rushed. A ešte čo by sme mohli spraviť, šasy. To by sme mohli optimalizovať na DRS delta a hlavne ten top speed. Zlepší nám to riadne ten top speed. A nám to ubere z high speedu, ktorý sa nám ale vylepší pri iných upgradoch. Alebo teoreticky to môžeme nehať aj takto, ale tu sa nám zhoršia tieto a kebyže tomu ubereme, tak by sme tomu uškodili ešte viacej. Takže môžeme to nehať nejako takto. A poďme na to. Môžeme dať znova rushed, kľudne. Ale tak teoreticky nemusíme. Dáme 2 inžinierov. A čo ďalej spravíme, bude nové zadné krídlo. To by som optimalizoval na air low sensitivity a DRS delta. A toto. Zlepšia sa nám tie atributy. Ten top speed zasa nájdeme niekde inde. Poďme dať OK, 2 mechanikov, to bude trvať najdlhšie. Takže máme urobené nejaké tie prvé upgrady. Tu si môžeme pozrieť, ak bude naše auto silné na jednotlivých tratiach. A
Poďme si ešte rýchlo upgradovať nejaké facilities, ale vidím, že máme 1 milión, takže moc toho nespravíme. Ešte by sme mohli dať nejaký ten vývojový plán našim jazdcom. Sainzovi, ktorý skončil minulý rok 7. a Charles Leclerc 5. Tak poďme im vylepšiť niečo, čo majú na najhoršom priemeri. Aby som išiel do tohto, long run space. A s Charlesom by sme mohli ísť do pace long runs, toto tiež má celkom najslabšie. Affiliates, máme tu niekoľko jazdcov, ako vidím. Dino Beganovič, Antonio Giovinazzi, bývalý jazdec F1 v Alfa Romeo a Oliver Bearman, ktorý by už tu mal mať zmluvu na nadchádzajúcu sezónu, ale nemá. Vadí. Tak mu tiež nastavíme nejaký plán vývoja, aby sa nám vylepšoval. Môžeme dať driving standards a mohol by mať nejakých ten 80 rating na konci sezóny, ak sa tam dostaneme. Čo určite sa dostaneme. A máme tu nejaké tie kontrakty. Vidíme, že Hamilton príde na budúcu sezónu. Xavier Marcos Padros, ten má už iba 10 mesiacov kontrakt. Leclerc tam má kontrakt ešte na 3 roky, takže ten je safe. A Ricciardo Adami, a ten má tiež kontrakt na 10 mesiacov, takže potom to budeme musieť predĺžiť tie kontrakty, lebo akože sú to celkom solidní inžinieri, takisto ako jazdci. No, čo si tu môžeme vybrať je nejaké tie package. Ja by som možno, že si zobral, dajme tomu, že toto. Poďme sem dať hlavne tie na tie závodné víkendy. A čo by sme tu dali ešte? Alebo nie, viete čo, poďme zvoliť. Alebo dobre, zostaneme pri tomto a dáme už potom nejaké tie, čo nám nemusia tak uškodiť teoreticky na toto. Budeme mať 89 miliónov, takže je to celkom solidné v cost cape. A vybrali sme si nejaké tie bonusy a uvidíme ten náš cost cap teraz. No 90 miliónov, takže je to také. Môže byť. Dobre, takže môžeme sa vrhnúť na náš prvý závodný víkend až potom, ako spravíme tieto, aby sme aspoň boli tuto. Tak dáme na, môžeme to teoreticky nehať takto a to sa nám potom ešte, vylepší. Takže poďme continue na nasledujúci závodný víkend, čo bude v Bahrajne. Aurelia Nobel sa nám vylepšila z 51 na 52. OK, tu máme nejaké tie naše atributy, štatistiky. A ja si myslím, že môžeme ísť ešte vopred v čase. A tu máme už nejaké to info o tom Bahrajne, strategy prep. Tu máme vlastne, aký to je typ okruhu. To je medium performance okruh, takže je tam vysoká, treba na ten okruh vysokú silu medium speedu, čo sa nám vylepšuje v tých našich upgradoch. Takže to budeme ešte mať vylepšené. Víťazná stratégia, alebo teda tá najlepšia stratégia je tu dvojzastávková, takže nejak to prispôsobíme. Ako vidíte, máme tu nejaké tie rewardy. Fúha, Charles Leclerc neviem, či úplne vyhrá veľkú cenu, ale akože radšej nepoďme do risku. A kľudne môžeme to nehať takto. Skúsime skončiť, keď nie prvý, tak aspoň druhý, tretí, aby sme uchmatli čo najviac bodov, to pôjde do toho šampionátu. A ja idem odsimulovať alebo odohrať nejaké tie tréningy a ozve sa vám pri Q1. No, takže som späť pri kvalifikácii číslo 1, na ktorú sa za chvíľku vrhneme. Tréningy dopadli nejako takto. Prvý tréning sme boli za Maxom Verstappenom, druhý tréning takisto. A tretí tréning sa nám podarilo vyhrať. Takže aspoň, že máme nejakú takú spätnú väzbu a setup som trafil tak na 70%. Neviem, že či to je akože neviem, či to je akože najlepšie na závod, ale tak snad hej.
že nám to nejako pomôže, tak aspoň, tak som to myslel. A my môžeme ísť na Q1 a pravdepodobne sa vám ozvem až na Q2, pretože pri Q1 by sme to mali zvládnuť. Takže za chvíľku som tu. Takže na konci kvalifikácie číslo 1 sa nám podarilo byť najrýchlejší o 2 tisíciny sekundy pred Landom Norrisom a posledná peťka, ktorá sa nedostala do Q2 je Logan Sargent, Kevin Magnussen, Zhou Guanyu a Esteban Ocon a Pierre Gasly, že 2 Alpiny. A môžeme ísť na kvalifikáciu číslo 2. Charles Leclerc dokončuje svoje prvé kolo, dokončuje aj na druhej pozícii o 3 desatiny skoro pred za svojím tímovým kolegom Sainzom. Takže Sainz vyzerá byť, že má lepšiu kondíciu jak Leclerc, pretože porazil ho aj v Q1. To ešte nič nemusí znamenať pre hlavný závod. To je to najdôležitejšie. Ako vidíte, tak v kvalifikácii číslo 2 sme neboli najrýchlejší, ale to absolútne nevadí, keď teraz budeme môcť ísť do Q3 úplne najviac nabušený, tak poďme na to. Poďme to zrýchliť a máme, áno, zelenú vlajku. Hamilton ide prvý, náš budúci jazdec. Teraz vyšleme Leclerca pre istotu prvého a môžeme za ním Sainza, za ním ešte vyšiel Red Bull, Aston a potom až Sainz. Poďme zrýchliť tieto outlapy a potom sa pôjdeme pozrieť až na tie flying lapy. Vyzerá to tak, že Piastri na prasaka vyšiel na to, aby nás tam pozdržoval. Aj toho zdržal, no. On nás nezdržal výborne, takže to tam perfektne vyšlo a chytíme slipstream od Pereza, ktorý má papierovo pomalší monopost ako my, takže ešte sa nám pošťastilo trošku. A teraz neviem, že či nás pomalil, alebo neviem ako sa... Aha, inak Hamilton o pol sekundy pomalšie kolo ako Leclerc. A Sainz má samozrejme najrýchlejší tretí sektor a má o 111 tisícin pomalšie kolo Leclerc ako Sainz. Takže asi OK s tým Sainzom. Inak keď si tak zoberieme, no inak teraz sme pustili pekne Piastriho. Takže ak si tak pomyslíme, ak by sa... No tak nič. Chcel som povedať, že Verstappen by nemusel chytiť slipstream, ale tak evidentne on nepotrebuje ten slipstream, aby to kolo zlepšil. Typický Verstappen. Dobre, tak skúsime mu nejako konkurovať, vidíte, 65 000 na ho strácame, takže to by nejak mohlo ísť. A skúsime to nejako vylepšiť tie kola. Sme v tom first person, ktorý bol pridaný minulý rok. Pome. Charles Leclerc alebo Carlos Sainz, je to úplne jedno, bude to prvá pole position v roku z prvého závodu a pred nami sú dva Red Bully, vyzerá to tak, alebo to sú McLareny. Je to Red Bull s McLarenom pred nami a Sainz zlepšil prvý sektor, to znamená, že tam musel robiť nejakú chybu, alebo ho zdržal ten Piastri. Nie, vlastne ten Piastri ho nezdržal, to zdržal možno že Leclerca. Ale Sainz to zlepšuje, takže uvidíme, ak sa mu to podarí dojsť. A keď sa mu to podarí dojsť nejak úspešne, tak by to mohlo byť pomyselné. Inak, áno, to bude, keď to takto necháme zlepšené, tak by to teoreticky mohla byť tá pole position, lebo on je za ním strašne malým rozdielom, takže keď zlepší druhý sektor, čo zlepšil Carlos Sainz, takže evidentne je tam niečo lepšie a to už si myslím, že tých 65 000, čo na ňo strácame, tak to by sme mohli zlepšiť. On dal kolo 29.807, takže my budeme pozerať na kolo Carlosa Sainza. A to nebude, to som už videl, že to nebude zlepšenie na kolo. Perez už nejde ďalší pokus, Lewis Hamilton už pôjde takisto do boxu, Oscar Piastri vyzerá to tak, že ešte v rýchlom kole, tak nie. Takže kvalifikácia nám tuto práve končí a
myslím si, že na prvý závod druhé a tretie miesto je celkom solidné. Takže Sainz pôjde z prvej rady, Leclerc pôjde z druhej. Here in Sakir, the floodlights are on, and it's nearly time for 57 laps around the Bahrain International Circuit. Bahrain has seen some of the most dramatic races in F1, like Sergio Perez's incredible 2020 victory, surging ahead from being last on the opening lap. The Bahrain International Circuit is a challenging track, and the cars routinely have to brake from high gear. Dobre, vieme. OK, takže máme tu nejaké tie predvolené stratégie, ktoré by mohli byť nejako pomyselné pre nás. Myslím si, že sú OK. Palivo poďme ubrať, nech trošku ten voz odľahčíme na začiatok. A poďme na závod. Tie stratégie myslím, že sú dobré, pretože keď máme tlačiť v prvom stinte, tak to má byť OK. Takže poďme sa na to vrhnúť, poďme urvať nejaký ten slušný výsledok. The anticipation and excitement may be building up, but there's a cool head on Carlos Sainz. It's a P2 start for them, an excellent opportunity, and no doubt they'll be Leclerc má mediumka, takže skúsime niečo odlišného. Nevšimol som si, čo má na voze Verstappen, ale viem, že Perez má softy, to som si práve všimol. Takže uvidíme. Verstappen má softy. Červené svetla sa rozsvecujú a práve zhasli, takže ideme do boja. Skúsime s Leclercom tlačiť v tom našom úvodnom stinte, jak sme si dohodli. A poďme skúsiť ísť na to. A Ferrari do prvej zatačky po boku. Tam boli veľmi blízko seba. Ale vyzerá to tak, že Sainz má jasnú výhodu pred Leclercom. Poďte sa ako Verstappen, ako acceleration on má z tých zákrut v tom Red Bulle. A vyzerá to tak, že Ferrari Red Bull sú momentálne top monoposty na celom rošte. Môžeme sa pozrieť z nového Helicam kamery, z novej Helicam kamery. Že Max Verstappen prvý už si robí si náskok, ale stíhame ho a je to len prvé kolo. Poďme dať agresív, aby sme to neprepálili na začiatku tie pneumatiky. Ale tak poďme sa pozrieť najprv, jak to. Takže približne podľa mňa okolo tých 117, tých 118 začnú byť trošku uvarené. Tak skúsme ich teraz ešte neprepáliť s Leclercom. A skúsme ich ešte teda trochu potlačiť s tým Leclercom tak. A potom ich trošku potom ich budeme šetriť trošku viacej. Keď už budú prepálené, poďme to zrýchliť, pretože to prvé kolo tam sa nám nič moc nestalo. Vstúpili sme do druhého. Poďme to zrýchliť aspoň na 4. A inak, no vidíte, 119 stupňov, to už je s Leclercom také, že keď je za Sainzom, tak skúsme dať low útočenie. Inak ten Sainz takisto má tie pneumatiky už v tých hodnotách žltých. Inak to by nevedel, tak to je pretože vlastne čím sú tie pneumatiky ako keby teplejšie, že prepálenejšie, tak tým sme pomalšie. A pozrite sa na Carlosa Sainza, ktorý sa brutálne dotiahol na Verstappena len v DRS zóne. Dobre, tak musíme vypnúť tú batériu, aby nám zbytočne nezmizla hneď v prvých dvoch kolách. Poďme to dať na dvojku. A inak nastavil som Leclercovi, aby neútočil, prečo útočí ten motak. Dobre, poďme. Sainz, ten môže ísť na high risk, pretože on nepotrebuje, potrebuje útočiť, čo mi šíbe dneska, neviem hovoriť. OK, takže poďme, DRS-ko, Leclerc DRS-ko, poďme teraz znova trošku zatlačiť na tie pneumatiky. Máme ten agresívnejší stint teraz, takže môžeme si dovoliť s Leclercom. A teraz neviem, že či to je vhodnejšia stratégia teraz, či byť s tým Sainzom, ako keby ťahať sa za ním, za tým Verstappenom, alebo skúsiť s Leclercom na tom rýchlejšom stinte byť s nimi, alebo aby sa on vlastne dotiahol na toho Verstappena a tam byť medzi nimi, alebo počkať s Leclercom za Sainzom, alebo sú akože časovo sú mediumka pomalšie ako softy, tak by sme to mohli skúsiť spraviť tak, že Leclerc by mohol sa ťahať za nimi a potom v tej neskoršej fázi závodu by mohol vlastne mať výhodu tých softov.
Lebo on keď dokončí tento prvý stint, tak on už nemusí na mediumka pomalšie a oni títo dvaja, Sainz s Verstappenom, oni ešte budú musieť, takže s Leclercom to bude ešte zábava. On bude už ako keby mať len rýchle stinty, keď sa udrží na mediumkách softových formuly, tak by mohol, a pozrite sa, Sainz predbohol Verstappena, tak teraz by sme mohli skúsiť so Sainzom niečo odlišného. Skúsme sa odpútať o Verstappena, vidíme, že máme ešte trošku viac pneumatik tých percent našetrených, ale tak v DR zóne neviem, či to úplne pôjde. To asi nepôjde. Pozrite sa, ak sa Sainz bráni. Ale Leclerc utočil, inak to vyzerá kontakt. Leclerc to znova trošku prepálené. A pozrite sa na to. Carlos Sainz, výborne. Skúsime trošku ujsť tomu Verstappenovi teraz zo zatáčky. To sa nám podarilo trošku. A DRS-ko mať bude, takže to nemalo efekt. Ale je ďalej, určite je ďalej. Inak teraz by sme to mohli skúsiť dohora. Takže do kopca. A teraz vyzerá to tak, že už je nad sekundu, takže nad sekundu. Poďme už dať standard, oni sa tie pneumatiky schladia. A teraz by Leclerc teoreticky mohol otravovať Verstappena a môžeme mu nastaviť medium, aby tak spolu trochu aj bojovali. A poďme to zrýchliť. Takže posunuli sme sa do 16. kola. A situácia sa má tak, že Sainz bojuje s Verstappenom a drží sa ho. A Leclerc ten nám odpadol, strašne nám odpadol z tej úvodnej dvojičky, tej prvej dvojičky. A teraz už to bude len o tom, že jak to spravíme s tou stratégiou. Lebo Leclerc, akože snažil som sa s ním pracovať s tými pneumatikami, aby ich zbytočne neprehrieval, aby ich proste držal na optimálnych teplotách, ale proste ten stint má byť rýchly a to sa proste nedá to ustrážiť. Takže budeme musieť asi chodiť teraz na tých, vidíte, Sainz síce má 2,5 sekundy skoro naskok na Verstappena, ale za jakých prehrievaní. Dobre, takže to poďme ešte zrýchliť. Posunuli sme sa do 19. kola. Verstappen je momentálne v boxoch. Inak vidíte, on už mu aj hlási, že už sa Leclerc pýtal, jak sú na tom pneumatiky a inžinier povedal, že sú na tom zle. OK, takže Verstappen prezúval na softy, to znamená, že Sainz, no keď z nich chceme vyhrať závod, tak by sme ho mali poslať teraz hneď na mediumka. A ten Leclerc 7 sekúnd. Z Leclerca nech ide teraz už, lebo tie mediumka už by sme sa mali zbaviť. S tým Sainzom už môžem ho obetovať, lebo tie pneumatiky už aj tak pôjdu do boxu. Takže skúsime to udržať takto, Verstappen je tuto. Takže Sainz teraz vchádza do boxu. A keď sa tak pozrite, ako keby máme double pit stop, a to by sme mali v pohode si stihnúť, ale je to tak. Verstappen bude tuto a Carlos Sainz vyjde tesne, ale vyšiel, stihol to. Takže paráda, stihol. Inak pred nami Hamilton, ktorý je na starých a Piastri na starých, takže poďme zahriať tie pneumatiky nejako. Inak pre tých, kto by tiež nevedeli a nechápali, len tak, že vlastne čím sú tie pneumatiky modrejšie, tým sú akože studenejšie, takže ich treba dať na chvíľku ten atak, lebo oni sa tak rýchlejšie zahrajú. Len taká vsúka. Sainz stráca sekundu a pol na Verstappena, to pretože Sainz nemá zahraté pneumatiky a navyše má medium. Ale máme to vymyslené tak, že skúsime to urobiť tak, že vlastne ten prvý závod to skúsime uhrať, aspoň skúsiť sa toho Verstappena držať, ale skúsime to samozrejme aj vyhrať, ale a tak som to chcel vám povedať tú stratégiu, že Sainz, on teraz má rýchlejší stint na mediumkách, ale zasa on v tej neskoršej fázi závodu Verstappen, tým, že on už má druhé softy, tak on už nebude môcť ísť na softy, on už bude musieť mať pomalšie mediumka a Sainz, on bude mať najrýchlejšie softy. Takže to je ten náš Ferrari Strategy Master Plan, jak sa tomu povie.
Ale Leclerc dosť odpadol a aj ten Perez je za ním, ale Leclerc inak neviem prečo som ho nehal tlačiť tak dlho na tie pneumatiky. Musíme si to trošku aj strážiť, lebo ak si to nebudeme strážiť, dopadne to zle. Treba hlavne držať v optimálnej teplote. Treba sa vždycky držať svoje stratégie, nesústrediť sa na okolie. Treba sa proste držať svojho masterplánu. Buď ten masterplán vyjde, alebo nie. My máme teraz plán taký, že skúsime tento stint mať čo najrychlejší, takže vždy, keď sa nám tie pneumatiky dostanú do týchto bielých hodnot, to znamená, že môžeme na nich začať znova tlačiť, ale Leclerc ten by mal dostať do tých normálnych teplot. Prepáčte, mám tu otvorené okno a ide mi okolo domu motorka, alebo čo to bolo. Takže ak to bude veľmi počuť, tak sa ospravedlňujem. Máme to znova prehriate, takže budeme to musieť znova trošku šetriť. No a my si dáme nejaký ten strih. Takže nachádzame sa v 32. kole. Práve sa nám otvoril pit window pre Carlosa Sainza. A teraz uvidíme, ak to vymyslím, lebo keď sa pozrite na to opotrebovanie tých pneumatík, je 69% momentálne. A ten pit window je koľko, 32. kolo. Ten pit window bude v nejakom 36. kole. Takže ja si myslím, že by sme to ešte kľudne mohli podržať, lebo vidíme, že ešte tie pneumatiky sú celkom OK. A ideme na tej agresívnejšej. Ale ak vidíte, proste s tým Verstappenom to sa nedá. Lebo on, aj keď proste stlačím na testín, ideme ten agresívny režim, ak máme dohodnuté s tou stratégiou, tak 60% má Carlos a musíme proste počkať, lebo skúsime ísť do boxu vtedy, kedy Verstappen aha, počkaj, nie safety car. Nie safety car. To vyzerá tak na nejaké RBčka. Áno, je to RBčko, Yuki Tsunoda s nejakým Aston Martinom. To je Lance Stroll. No tak akože to je blbé. Neviem, či bol Yuki na bodoch alebo nie. Áno. Inak Leclerc už môže ísť tiež agresívno. Takže Verstappen nám momentálne zmizol do boxu. Ten je na tých mediumkách. A so Sainzom pôjdeme takisto do boxu, ale Leclerc je za ním 4 sekundy. Takže to bude double pit stop. Predĺžili sme trošku ten stint, preto nám zmizol ten posledný. Máme náskok pred Perezom 7 sekúnd. A budeme sa o tie softy dobre starať, aby sme vôbec toho Verstappena nejako zvládli dobehnúť, alebo proste ešte sa s ním aspoň trošku pobiť na tej trati. Takže poďme si to zrýchliť. Máme tu first person Carlosa Sainza, ak to on vidí. Inak krásne spravili tie volanty tento rok, že už to je reálne, že klasické. Aj ten výzor toho volantu. Áno, vidím, že si v boxe. Dobre. A poďme si to pozrieť. First person. Tak to nič neuvidíme. A perfektne nám vyšiel ten double pit stop, ak som správne videl. 2.550 a Carlos 2.803, takže nám to vyšlo, ale Verstappen už je tuto a my sme ešte len vychádzame z boxov. Tak to je tragédia. Ešte má tuším Carlos aj DRS-ko, ale tak nie. Musíme ísť už na to veľmi agresívne, pretože 10 sekúnd strata na Maxa Verstappena plus Perez, ktorý ešte nebol ani v boxoch. Takže to je fakt hrozné. A ja sa vám ozmem za chvíľku, keď to trošku bude zabavnejšie, tá akcoška. A je to zabavnejšie, už teraz rovno, tak ešte nás Norris predbehol na nových mediumkách. Leclerc stráca Norrisa, čo je hrozné. Musíme sa aspoň toho Norrisa udržať a dodržať ten náš cieľ, druhé, tretie miesto.
Lebo Verstappen to vyzerá, že to už je koniec s ním. Nejaké tie boje s ním zvádzať, to už asi nestihneme tento závod. Lebo on je 14 sekúnd skoro vzdialený, takže to je už pre naše auto na Red Bull trošku moc. A to je crazy, že ten Red Bull je až o toľko silnejší, nehovoriac, že chudák Mercedes, jak sa tu trápi na 80. pozícii, že 24 sekúnd strácajú na McLaren, keď v realite sú aj pred Ferrari reálne už teraz, takže výkonnostne, čo sa týka posledných pár závodov. Tak s Leclercom sme vypýtali skoro celú batériu na to, aby sa dotiahli na Norrisa. Takže poďme to trošku zrýchliť a poďme sa pozrieť, že či to ten Leclerc zvládne. A vyzerá to tak, že je pod sekundu. Takže malo by to byť OK, ale Norris bude mať DRS-ko z toho od toho okolistu. Nemá, dobre. Takže sme sa ešte na ňo stihli dotiahnuť. Mohol by ho nejak ten okolista zablokovať. A som sa zlakol, že zablokuje nás, ale tak v pohode. Dobre to spravil. Ten Williams, alebo kto to bol, Sargent. Sargent to bol. Teraz máme DRS-ko, takže skúsime sa musíme toho Norrisa predbehnúť a to tak máme ho. Máme dať light, aby sme trošku tie pneumatiky schladili. Vidíte, jak sme utekli Norrisovi trošku na tej rovinke, že možno, že ten top speed nemáme až taký zlý. Tam na tej R&D screen to vyzeralo, že ho máme až 5. v poradí. Najlepší. Máme tu znova tú našu DRS rovinku. A poďme na to. Carlos Sainz, no 13 sekúnd, akože stiahol nejaké tie 3 desatinky. A poďme na to. Skúsime to nejako uhrať ešte do konca závodu. Teraz tu simulujeme ešte trochu ten závod. Inak vidíte, že ten Leclerc celkom sťahuje. A počuj, big shunt for him. To neviem. To je Perez. To je Perez. Áno, Piastri s Perezom, nie? Áno, to je Perez, no. Aha, poďte sa, ale efekt je cool. No, takže trošku sa im to zamotalo. Sme v 47. kole a inak pozrite sa, ten Sainz celkom stiahuje, ale nemyslím, že za 10 kol stiahne 10 sekúnd. Je to také s ním, také hraničné. Fuel delta warning, to je v prdeli. Tak poďme dať konzerv. Máme, tlačíme na pneumatiky, takže to by nám nemuselo vadiť úplne ten benzín. Ten fuel, inak poďte sa sťahujeme, budeme si naskok na Norrisa, takže je to OK. Teraz to je zrýchlené, pretože to nie je nejaká akcoška. Takže máme poučenie, že nedávajme si zbytočne málo paliva na veľkú cenu Bahrajnu, lebo to nepôjde. Máme to v optimálnych teplotách, tak... Multiple cars crashed. Poďme. Kto to je? Dúfam, že to je Verstappen s okolistom. Ne, to sú dva Alpiny. Ako vždy. To vyzeralo, keby ešte sa... Áno, viem, ale že to vyzeralo, keby ešte zabočil do ňoho, že išiel do začiatky, tak to dám na rovno ešte, aby som, keď už mne to nevidia, tak zostrelím aj tímového kolegu. Takže to je fakt fair play. Ale vyzerá to tak, že s Leclercom a so Sainzom by sme to mohli splniť, ten náš objektív, takže 15 sekúnd, inak na Norrisa sme si vybudovali behom 10 kol alebo koľkatých. Ten Leclerc potom sa nejak rozbehol, však to ste videli. A no, to už nestiahneme tak veľa dní, že by Verstappen ešte narazil na nejakého jazdu okolo, čo je najbližšie Daniel Ricciardo. Ale pozrite sa, že by ho spomalil ešte, aha, pozrite sa na to.
Alpín, to je Alpín. Kde Alpín? To je Ocon. A kde Verstappen? Áno. Pozrite sa na to. Ono musí ho spomaliť. Pozrite sa na to. Áno, yes! Verstappen, poď ideš pomaly. Fúha. Ale to škoda, no, lebo... Škoda, že ho nespomalil. 1 sekundu nám to pomohlo získať na ňo, ale... No a teraz ešte nás spomalí, nie? No, samozrejme. Nie, nespomalí. Dobre. Dobre, takže toto už je pre nás konečná. Max Verstappen vyhrá veľkú cenu Bahrajnu, ak ešte nenarazí na niekoho. A neviem o tom, že by tam bol niekto ešte s nejakým kolesom, puncture alebo niečo. A dokonca Pierre Gasly sa rozhodol, že on ešte ani do boxu nepôjde, že on dojde na tom prasknutom zadnom kolese do boxu. To je Leclerc? To bol... Ešte pošetriť to palivo už. Áno. Takže toto bude koniec veľkej ceny Bahrajnu. Keby sme mali ešte nejakých tých pár kol navyše, alebo nejaký safety car, myslím si, že by Sainz mal na toho Verstappena. Takže poďme už to všetko dať dole a takto nám končí prvý závod. Nechcem to ani vidieť už radšej, inak poďte sa. Gasly ešte môže získať aj minútu podľa mňa. Že my už sme v cieli. Áno. Sainz poďakoval veľmi. Dobre, to rád počuť. Áno, tak sorry. Dobre to vidieť. A Carlos, Pierre Gasly ešte, on ešte Verstappena a potom bol to Perez. Hamilton 7 až náš budúci jazdec. Pierre Gasly si pripíšem, poď Gasly, pripísi 1 minútu straty, to bude ikonické. 1 minúta straty, poď 1 minúta, 1 minúta a ešte si tam aj vyšiel zo stopy, to bol Hamilton. Je to 49 sekúnd, takže to skoro minúta to bola, takže je to ok, nie? Ešte kto není v tele je Daniel Ricciardo, ktorý skončí na úvodných bodoch v sezóne. Podľa mňa by tie body mali Yuki Tsunoda, kebyže nemal tú havárku s tým... s kým to mal, aha, oni to mali spolu, nie? On to mal so Strollom, no. Potom Albon nám došiel na 13. pozícii, Verstappen na 1. samozrejme, Ricciardo na 10. a tu máme naše pódium. Double pódium, aby som nezabudol. Ale myslím, že by sme mali byť prvý v tom jazdeckom v tom konštruktorskom šampionáte, lebo Perez nezažil až tak dobrý závod ako my, takže by to malo byť. Alebo možno bude to nejak vyrovnané, že 1-2 body od seba. Dobre, takže môže byť, ja si myslím, splnili sme náš cieľ, peniaze z tohto závodu nejaké budeme mať. Takže ja si myslím, že OK, až na to, že Verstappen, nechápem až na to, jak on je akože dobrý, ja chápem, ale že nechápem, jak si dokázal taký náskok vybudovať za pár kôl. Dobre, v garáži radosť, to je dobré. Good to see, ak by povedal Leclerc. A 1, 2, 3. Takže to je prvá trojka. Potom... A takto nám to dopadlo posledný Pierre Gasly. Škoda, že to nebola tá 1 minúta, tak čo narobíme už s ním. OK, takže v šampionáte konštruktérskom máme presne 33 bodov. Takže akože je to škoda, že sme není pred nimi, ale tak Perez, koľka ty vôbec skončil 6, no tak klasický Perez. Verstappen prvý všetko tam ťaha. Verstappen v týchto pitstopoch je Ferrari 4.
Teraz neviem, že či je dobre na Ferrari alebo zle, ale good to see. Poďme. Peniaze z tohto budeme mať iba 271 000, pretože henty majú obaja bonusy. Kebyže nemajú bonusy, tak máme viacej. Dobre, nevadí. Ešte poďme rýchlo vylepšiť nejaké tie facilities, aby sme na to nezabudli. Poďme si vylepšiť Team Hub, vylepší sa nám morálka v týme, boardroom na vylepšenie výsledkov, potom ten vlastne tie toto, nech sa to board confidence, keď si to vylepšíte, tak budete mať lepšiu tú board confidence, aj keď budete mať problémy so závodmi alebo neviem niečo také. A poďme si ešte vylepšiť toto. Takže tak tuto máme nejaký ešte balans, toto môžeme dať takto, vyzerá to dobre. A takže toto by bolo všetko pre dneskajší prvý diel. A dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak hej, tak by som bol veľmi vďačný, keby ste nahodili like a odber, lebo akože snažím sa to dobre zostrihať, snažím sa to dobre natočiť a snažím sa to nejak dobre komentovať. A takže to je asi všetko. Ďakujem všetkým, čo sa pozreli, dúfam, že sa páčilo a my sa vidíme u ďalšieho dielu, konkrétne pri Saudskej Arabii. Čaute, ahojte.